Halo, halo, halo. Takže dnešná téma obetný baránok alebo aj zlaté dieťa môžeme spomenúť. Takže kde by sme začali? Začneme tým, že každá rodina je v podstate taký malý alebo aj väčší ekosystém. Takže máme pôdu, ktorá môže byť výživná a máme pôdu, ktorá nemá žiadne minerály, vitamíny a je úplne nepodporujúca pre rastliny a pre všetko živé, áno. Takže v každej rodine sú nejaké tajomstvá, témy, o ktorých sa nehovorí, a potom v každej rodine sú aj nejaké vzory. Je to ako pečiatka, ktorá tam pôsobí. Takže tieto vzory môžeme vypátrať pomerne jednoducho, keď sa pozrieme vlastne na staršie generácie a ešte staršie generácie a ešte staršie generácie. A takisto, keď počúvame jednotlivých členov rodiny a zoberieme si ich napríklad generačne, takže si zoberieme matku a potom si zoberieme dcéru a potom si zoberieme ešte jej deti, ešte tú nasledujúcu generáciu, tak vieme aj na základe pocitov vypátrať, že čo tam v tej rodine pôsobí. Tak a teraz sa možno pýtate, kto je obetný baránok. Takže v Biblii je obetný baránok ten, ktorý na seba vezme všetky svoje hriechy. Toto je vlastne metaforou. Takže v každej rodine máme obetného baránka, ktorý vlastne pomyselne zoberie všetky bremená na seba, zoberie všetky hriechy na seba. Možno to spraví aj nevedomky. A v každej rodine máme určité zlaté dieťa, ktoré je určitou trofejou rodičov. Môže to byť dieťa, ktoré vyhráva rôzne súťaže. Môže to byť dieťa, ktoré je dobré v niečom a naplňa schémy systému. To znamená, môže to byť dieťa, ktoré nosí jednotky, je dobré v nejakej oblasti, v nejakej činnosti, je chválené, vyhráva nejaké súťaže a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Táto pozícia sa môže aj meniť. Takže dieťa, ktoré je zlatým dieťaťom v rodine a je miláčikom, sa veľmi rýchlo môže stať obetným baránkom. Takže podľa toho, v akej etape je, aj toto sa častokrát stáva, že chvíľku môžeme byť zlatým dieťaťom a potom, dajme tomu, urobíme nejaké rozhodnutie, takže to dieťa sa nejako vyvíja, dajme tomu, uveďme príklad zo života. Je to dieťa, ktoré je výborné v škole, vyhráva súťaže, nosí medaile, proste rodičia hovoria, aké šikovné, chvastajú sa týmto dieťaťom a hovoria, som na ňo pyšný, som na ňo pyšná, podporujú ho, ale potom to dieťa, keďže je veľmi vyťažené, tak sa stane ťažným koňom a začne cítiť únavu a možno už ani tie záľuby ho netešia, ju alebo ho, podľa toho, či je žena alebo muž, to je úplne jedno. No a potom sa stane to, že to dieťa možno prestane robiť tú činnosť alebo prestane chodiť na vysokú školu, dajme tomu, niekto je dobrý ako v štúdiu a potom vlastne sa stane to, že to dieťa zrazu proste pocíti takú ťažobu, možno sa mu zhoršuje aj zdravie a už nastanú takzvané problémy. Takže ty sklzneš zo zlatého dieťaťa zrazu na niekoho, s kým sú problémy, kto proste mohol mať krásny život a mohol zarábať kopu peňazí a mohol sa mať dobre, mohol mať istoty a ty vlastne sa staneš obetným baránkom. Takže v každej rodine vlastne pracujú tieto vzory. Väčšinou to tak je, že niekto proste je to zlaté dieťa a niekto potom je aj ten
obetný baránok. Kto je teraz obetný baránok, si povieme. Obetný baránok je zväčša veľmi citlivé, hypersenzitívne dieťa, ktoré proste všetko naciťuje, vyciťuje. Obyčajne sú to hypersenzitívni ľudia, ktorí proste cítia aj za členov rodiny a veľmi rýchlo rozpoznávajú tie rodinné vzory. Takže veľmi rýchlo začnú upozorňovať na to, čo je vlastne v tej rodine negatívne. No a tak vlastne, ako majú tú hypersenzitivitu, títo ľudia, tak častokrát sa stane, že vlastne tá rodina ich označí za precitlivelých, príliš emocionálnych a niečo s nimi nie je v poriadku. Takže v tom vyhrotenom formáte sa môže stať, že vlastne matka pošle dieťa na psychiatriu a môžeme nájsť takéto príbehy, kopu príbehov takýchto aj v showbiznise, kde proste speváci alebo aj speváčky niektoré boli vyhlásené za nesvojprávne, za psychicky choré, boli doma zatvárané a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže sú naozaj takéto príbehy aktuálne a vždy budú, pretože sú to vzory, ktoré proste vždycky boli aktuálne a fungovali veky vekov a prosto aj toto má v psychológii svoje pomenovanie. Takže ten obetný baránok vlastne sa stane takým problémovým dieťaťom, ktoré proste nevie zvládať život, nevie zvládať svet a takisto vlastne to problémové dieťa možno nerozpozná hypersenzitivitu a tým pádom začne umlčiavať svoj hlas. Tak, poďme sa teraz pozrieť na to, že ako by sa správala normálna rodina, zdravá rodina a ako by sa správala toxická rodina. Takže v zdravej rodine by boli rozpoznané všetky tieto vzory a táto inakosť by proste nebola problém, ale bolo by to možno také miesto, s čím by sa dalo pracovať a bolo by to tomu dieťaťu vysvetlené, že OK, ako s tým pracovať, aby to bol dar, aby to nebolo prekliatie. V zdravej rodine by bol rešpekt, v zdravej rodine by nikto nikoho neposielal na psychiatriu, v zdravej rodine by sa cenil názor toho druhého, nebolo by to o nejakej kritike, nebolo by to o zosmiešňovaní, ponižovaní, o nejakých sarkazmoch. Proste v zdravej rodine by sa všetko toto dialo. Takže bol by tam aj rešpekt a jednoducho by rodičia s tým nejakým spôsobom pracovali. A takisto vlastne v zdravej rodine by jednotliví členovia mohli vyjadrovať svoje názory bez toho, aby sa ich báli vyjadrovať a bez toho, aby boli súdení, kritizovaní, znehodnocovaní, ponižovaní, zosmiešňovaní, osarkazmovaní a takto. Takže vlastne veľa ľudí vlastne ani nevie, že žije v toxickej rodine, pretože ako som už spomínala v minulých videách, ten systém je tak nastavený, že rodina to je proste niečo posvetné a hlavne Slovensko a Česko má pečiatku šestkovú, takže vlastne tá rodina a tradície a tieto oslavy, sviatky, to je proste vždycky téma, ktorá je v popredí. Takže ten hypersenzitívny človek prosto možno, že už od narodenia má pocit, že niečo nie je v poriadku, ale vlastne tak, jak sa častokrát stane tým obetným baránkom a tá rodina ako keby projektuje naňho vlastne všetko to, všetky tie napätia a všetky tie
veci, ktoré sú tam nevyjasnené, ktoré sú napäté, tak vlastne ten obetný baránok sa stane akousi projekčnou obrazovkou, áno. Je to ako keby bol takým plátnom, na ktorom sa to všetko odohráva. Takže čo sa potom vlastne stane? Postupne ten obetný baránok znižuje svoj hlas, pretože zistí, že je to dieťa divné, je precitlivé, je proste iné ako ostatné deti a vlastne tým pádom sa schameleončí a naučí sa vlastne mlčať častokrát a naučí sa, že nekomunikácia je lepšia ako vyjadrovať svoje názory v prostredí, ktoré vlastne tie názory svojím spôsobom znehodnocuje. Častokrát sú to veci, ktoré sa dejú medzi riadkami a slová vedia niekedy zabíjať naozaj. Takže sú to niekedy také nevinné poznámky, nevinné vtipy, ktoré vlastne ten obetný baránok si ako keby zapisuje do svojho podvedomia a v jednu dobu sa rozhodne, že radšej nebude hovoriť nič, ako by proste mal byť znehodnocovaný, ponižovaný a nejakým spôsobom atakovaný. Častokrát sa tam deje aj slovný útok alebo výsmech a tým pádom to dieťa sa naučí to, že jeho pocity nie sú dôležité, že proste ten vonkajší svet je iný a že jeho skrátka nepodporuje a tým pádom sa naučí mlčať v určitých chvíľach. Takto sa vlastne obetnému baránku stráca tá kontrolka, až potom vlastne prichádzajú roky. To dieťa vlastne sa stane dospelým, ale tieto mechanizmy pokračujú. Takže vlastne tá rodina, ak sa vlastne nevyvíja a stále sú v nej tie isté vzory, tak stále to dieťa, ktoré už je síce dospelý človek, tak zostáva na tejto pozícii obetného baránka. A vlastne časom sú to dospelí ľudia, ktorí proste sa oddelia od tej rodiny a jednoducho budú si chrániť ako keby ten svoj mier, povedané laicky, a budú jednoducho budovať nejaký iný život. Čo sa potom ale stane, začnú vlastne výčitky. Takže ten obetný baránok v podstate stále bude na tom istom mieste, ale keď už zistí vlastne, že je tým obetným baránkom a vlastne pomaly sa začne oddeľovať od tej rodiny, tak potom nastanú výčitky samozrejme. Takže častokrát sú to ľudia, ktorí sú z rodín, ktorá je toxická, alebo je to rodina, kde proste sa prejavuje narcistické správanie, alebo sú tam iné proste poruchy osobnosti. Takže začali sme všetko toto normalizovať, pretože Slovensko a Čechy majú pečiatku 6-kovú. Vidím to aj na sociálnych sieťach, že ako náhle niekto povie nejaký svoj príbeh a svoje trápenie a jednoducho je tam téma rodina, tak ľudia majú tendenciu veľmi to ospravedlňovať. Takže čo sa stane potom? Vlastne všetci tam začnú vypisovať, že ale oni takí sú, oni iní nebudú. A to je vlastne kognitívna empatia. Takže my, hypersenzitívni ľudia, to častokrát robíme, že vlastne ospravedlňujeme toto správanie, pretože tak, jak si to vieme napozorovať a načítať z toho okolia, tak vieme si aj nacítiť určité veci, že odkiaľ by sa to asi vzalo, tieto všetky bolesti, ktoré ľudia majú.
akú to má príčinu, aký to má dôvod. A tým pádom sa ale stane, že uviazneme na takom mŕtvom bode. Začneme všetko ospravedlňovať, začneme všetko lepiť, začneme všetko harmonizovať a sme dokonale v tom mode obetného baránka. Takže vlastne je to tak, že to tam proste pracuje a až kým to neodhalíme, vlastne nepomenujeme správnymi menami, tak sa z toho nemáme šancu dostať. Ďalšia vec je, že tá spoločnosť vlastne nás ako keby nepodporí v tom, pretože, ako som spomínala, Slovensko a Česko má šestkovú pečiatku a prosto tie rodinné zvyky a tradície sú veľmi v popredí. Takže ľudia to veľmi ospravedlňujú a vlastne je to potom tak, že normalizujeme vlastne správanie, ktoré v určitom zmysle patrí do poruchy správania. Takže normalizujeme nenormálne a ľudia častokrát hovoria, že nechaj to tak, oni to tak nemysleli, ona je taká, on je taký. No ale potom vlastne tým, že to robíme, tak v tej rodine sa nič nemení. A jak sa nič nemení, tak tá rodina je v tej stagnácii, pokračuje ďalej v tej karmickej ceste a dejú sa tam samozrejme rôzne veci. Častokrát sa to potom pretaví do mladšej generácie, ktorá buď si bude chcieť vziať život, alebo budú tam témy seba poškodzovania. Prosto áno, je to tak. Niektorým ľuďom ale ani toto nepomôže, takže prosto niekto môže napríklad zažiť aj smrť syna, ktorý proste dobrovoľne odišiel, ako keby, áno, proste spáchal samovraždu, ale ani to mu vlastne nepomôže k tomu, aby tam prišlo v nejakej sebareflexii a bude to považovať toho syna za obetného baránka. On bol vždycky taký, on bol slabý, on bol emocionálny, on bol takýto. Takže pokiaľ vlastne sa tá rodina nezamyslí sama nad sebou, tak tie vzory, oni pracujú a oni sa potom prenesú ako keby v ešte horšom formáte. Takže možno už v tej ďalšej generácii to bude niekto, kto proste bude zápasiť s horšími témami alebo automaticky tam bude nejaká smrť proste alebo nejaké také veľmi ťažké skúšky, ktoré sa tam začnú diať. A tá rodina si častokrát aj všimne, áno, ľudia niekedy si všimnú, že niečo nie je v poriadku. Ale na to, aby sa to mohlo dať do rovnováhy, tak je potrebná sebareflexia. Ak tam toto nenastane, tak potom vlastne tá rodina pokračuje ďalej v tej deštruktívnej línii a prenáša sa to ďalej ešte na ďalšie generácie. Takže tým, že normalizujeme toto nenormálne správanie, ktoré v podstate je poruchou, tak tým vlastne škodíme nielen sebe, ale škodíme celému tomu rodu, pretože sa to nikde neposúva. Takže vlastne vrátim sa teraz k tomu obetnému baránkovi. Takže obetný baránok, keď rozpozná, že je obetný baránok, tak väčšinou sa dištancuje od svojej rodiny. Tam potom nastanú výčitky. Samozrejme aj v rozprávkach každá čarodejnica pracuje s výčitkou a so strachom. Ano? Keď ujdeš, áno, tak keď ťa vypátram, tak už potom ti hrozí ešte väčšia záhuba, áno. Takže videla som taký dokument na takú tému, kedy vlastne ženy držali v nejakom dome a robili na nich pokusy a povedali im, že ktorá sa pokusí utiecť, tak bude mučená, áno. Takže toto sa deje aj v tom psychickom slova zmysle.
že častokrát je tam výčitka a častokrát vlastne je tam ten strach, vyčleniť sa, strach byť sám sebou vôbec. A toto všetko vlastne sa tam deje. Ak však táto výčitka a vina prestane pracovať a ten človek si uvedomí, OK, som obetným baránkom, tak tým pádom vlastne je tam nádej na to, že obetný baránok vyjde z tej role. No ale jak vyjde z tej role, teda už bude vychádzať z tej role, tak to nebude také jednoduché, pretože tá rodina ho bude mať zaškatulkovaného, že pozor, toto je ten náš obetný baránok. Takisto tá rodina vlastne vysiela taký narratív, áno, že tento človek predsa má takú funkciu, bol stále divný, bol stále exot. A vlastne tieto narratívy sú častokrát veľmi skreslené. Niekto dokáže dokonca prepísať vašu históriu len tým, že o vás hovorí v nejakých narratívoch, ktoré nie sú pravdivé. Vytvára o vás príbeh, ktorý nie je pravdivý. A vlastne to je špecialita žien väčšinou. Takže ženy sú v tom majsterky, dokážu veci nafúknuť, dokážu ich proste dostať do absolútne iného formátu, dokážu ich dať ďalej v skreslenej podobe a potom sa vám môže stať, že vás niekto stretne a toto všetko vám porozpráva a vy sa len smejete, že toto vôbec nie je pravda a že ty asi nevieš, že táto osoba v minulosti to a to a to a začnete rozprávať úplne iný príbeh a ten človek je zrazu prekvapený. Takže vlastne áno, nastanú tam výčitky, pretože tá rodina vás chce mať tam, kde vás má celý život. Ako náhle začnete unikať z osidiel obetného baránka, začnete mať iné reakcie, tak samozrejme začne sa more výčitiek, ste nevďační, ste sebec, proste idete svojou cestou a na druhých nemyslíte a tak ďalej a tak ďalej. V spoločnosti budeme počuť, že veď to je tvoja rodina a proste to je najviac. No ale proste ak tá rodina nie je úrodnou pôdou, tak potom nemôžeme sa stále odvolávať, že to je rodina a to je najviac. Musíme zobrať v úvahu to, že nám to škodí, odoberá nám to silu, je to toxické pre nás, ťahuje nás to dole. Častokrát obetní baránkovia, aj keď vlastne začnú mať úspech, tak pre tých príbuzných je to také, že tí príbuzní vlastne ako keby stále tomu nechcú veriť, a stále nejakým spôsobom skresľujú tú realitu a stále vlastne neberú v úvahu ani, že ten človek je možno rešpektovaný v spoločnosti a dosiahol nejaký úspech. Áno. Pre nich to bude vždy len divný element, ktorý je príliš emocionálny, prečo? Pretože obetný baránok ukazuje pravdu, ukazuje autenticitu a tým pádom ale poberie všetky bremená a stáva sa veľkou projekciou. Je to naozaj tak. Takže vlastne stiahne na seba všetko toto. Ak si ale uvedomí, čo všetko nosil a čo všetko lepil a do akej pasce sa chytil, tak sa dokáže z toho vyslobodiť tým, že si povie, že vlastne nie je divný a ide s tou svojou silou, zlepšuje sa, začne dosahovať úspechy a začne pomaly tej rodine unikať. No a jak začne tej rodine unikať, tak tá rodina samozrejme vynakladá veľké úsilie, aby toho obetného baránka dostala naspäť. Prečo? Pretože sa im obetný baránok hodí a obetný baránok je dobrý, keď je v takej škatuli, aby vlastne sa nenarušila rovnováha toho prostredia, rovnováha tej rodiny. Takže vesmír to nakoniec zvyčajne aj tak vyrovná, a to tým, že obetný baránok si uvedomí, že je obetným baránkom a vlastne začne budovať svoju silu. A tu sa vlastne
preformátuje celý tento príbeh, avšak pre rodinu vzniká narratív, je to nevďačník, je to sebec, zaoberá sa len sebou, na nás nemyslí a nechce byť s nami v kontakte, pretože skrátka je to sebec. No ale je to samozrejme hlbšia téma, takže tento narratív tam bude a bude potom prenášaný na ďalšie generácie, takže je to tak. A ak tá rodina vlastne nezmúdrie, tak vlastne tie vzory sa prenášajú ďalej. Zvyčajne je to tak, že rodina si nájde nového obetného baránka, tohto už potom ako keby vylúči, že dobre, tak tuto nám to nefunguje a je vykresľovaný tento človek ako najhorší človek na svete. A pritom vlastne to mlčanie je veľkým signálom, že obetný baránok už nie je obetným baránkom, ale pohol sa ďalej. Takže ak máme dočinenia vlastne s narcistickou poruchou alebo s manipuláciou alebo s toxickým správaním, tak je dobré nereagovať, je lepšie byť ticho. Takže ticho je niekedy hlasnejšie ako ospravedlňovanie sa, sťažovanie sa. Prosto to ticho je niekedy tak hlasné a zvučné, dokáže byť ticho, že nakoniec sa stáva nosným pilierom. Takže rodina si zvyčajne nájde nového obetného baránka a možno niekto iný sa stane zlatým dieťaťom a v princípe tá rodina častokrát ide ďalej v týchto deštruktívnych vzoroch. Je potrebné si uvedomiť, že nemusíme všetkých zachrániť, a vlastne aj veľa takých liečiteľov alebo terapeutov sa mýli, keď hovoria, že zachráň tú rodinu a proste hovor to nahlas. Nemusíme všetkých zachraňovať, pretože nie každá duša o to stojí. A tým pádom sme oslobodení, pretože nemusíme nosiť cudzie bremená. Ten obetný baránok častokrát, áno, je veľmi empatický, takže častokrát slúži potom na to, že ľudia sa mu sťažujú v tej rodine a vysypávajú na ňo ten náklad a to sa im ako zdá normálne, áno. Naviac sa tam dejú rôzne veci, takže niekto môže v tej rodine skresľovať realitu a môže sa vám vyplakávať, že ako je mu ukrivdené a vy to počúvate a ľutujete ho a neviete druhú skladačku príbehu. No ale čas je spravodlivý, takže potom, keď sa to všetko možno dozviete po čase, tak sa cítite zneužitý a využitý a použitý ako rohožka. Takže v tom prípade sa vlastne táto interakcia končí a nemusíme všetkých zachraňovať, nemusíme ani nič vysvetľovať, pretože niekedy je to zbytočné a je to ako keby sme hrách na stenu hádzali. Takže predstavme si, ako si kúpime plechovku hrachu a hodíme ju na stenu. Čo sa asi stane? Budeme mať mokrú stenu a vlastne problémy sa nevyriešia. Takže presne takto to je s nevedomými dušami, ktoré sa rozhodli, že sa meniť nebudú a hovoria, že ten svet by sa mal meniť, ľudia naokolo by sa mali meniť, oni sú v poriadku, oni nikdy nič meniť nebudú a práve preto vlastne sa tie lekcie potom tomu obetnému baránkovi opakujú. Takže ten obetný baránok vlastne častokrát chce byť také dobré dieťa, milované dieťa, ktoré chce niekam patriť a tým pádom, že sa tam dejú tieto interakcie, tak si to potom odnesie vlastne aj do tej dospelosti. Takže bude to niekto, kto bude možno aj v dospelosti tvoriť butľavú vrbu pre ľudí. Bude to niekto, kto bude mať problémy s hranicami a bude si myslieť, že
všetko sa dá zachrániť, všetko sa dá zlepiť, všetko sa dá zharmonizovať, ale potom vlastne to bude aj niekto, komu sa budú neustále vracať tieto lekcie ako na páse. Jedného dňa každý obetný baránok vytriezvie a povie si, že takto to už nejde ďalej, a každý obetný baránok vlastne toto cíti, pretože v detstve to môže byť tak, že vy síce máte okolo seba ľudí, na pohľad to nie je nejaká tvrdá rodina, kde by sa diali nejaké veci alebo tresty, ale môžu tam byť v tej rodine tieto deštruktívne vzory. Takže môžete napríklad potláčať svoj hlas, môžete byť neustále konfrontovaní vlastne príbuznými, alebo môžete byť atakovaní, alebo môžete byť zosmiešňovaní medzi riadkami a tieto slová vlastne vám ostávajú v hlave, zabárajú sa vám do srdca ako taký trň a vlastne si to nosíte aj 10 ročia. Takže vlastne toto všetko sa deje. Takže ten obetný baránok potom áno, sa mu to opakuje a chce niečo neustále naplňať, áno. Takže on chce tých ľudí meniť, chce poznávať psychológiu, chce ísť hlbšie a tým pádom, jak ide ale hlbšie, tak častokrát ospravedlňuje svojich príbuzných a zase sa len ocitáva v jednom kole. A môže to byť aj niekto, kto síce je ako medzi ľuďmi, chodí na tie oslavy, ale vnútorne sa cíti oddelený, je sám, je to niekto, kto síce je medzi ľuďmi, ale je sám, je nepochopený a časom vlastne tento obetný baránok stráca hlas, pretože zistí, že nekomunikácia je oveľa lepšia ako táto konfrontácia príbuznými, že ako by mal žiť a čo by mal robiť a častokrát sa dejú rôzne sarkazmy a sú to niekedy také malé mini poznámočky, ktoré vedia bolieť a ženy, musím povedať, sú v tom dobré majsterky. Takže je to naozaj tak. Takže ak obetný baránok zistí, že toto všetko vlastne tam je, tak nakoniec sa dokáže z toho vyslobodiť a musí v sebe nájsť veľkú silu, musí vlastne oživiť to svoje vnútorné dieťa, musí prestať byť slušný, takisto je niekedy dobré prestať už reagovať, pretože tie duše, niektoré sú nevedomé a oni sa nemenia, ani sa nechcú meniť, ani sa nechcú zlepšovať. Čiže vlastne nemusíme nikoho zachraňovať, nemusíme nosiť ani cudzie bremená. Máme právo na svoj život, máme právo na svoju cestu, nemusíme nikomu nič oznamovať, nemusíme nikomu nič ospravedlňovať, nemusíme nikomu nič vykladať, vysvetľovať. Prosto, ak by sme sa spýtali Esther Hicks, ktorá je channelerkou a channeluje bytosti, ktoré si hovoria Abraham, tam je taká pekná otázka v knihe, že ako vlastne to funguje, že kto je ten najhlavnejší v rodine. Ona pekne odpovedá, je to ten človek, ktorý je v súlade sám so sebou. Častokrát, ale je to tak, že niektorí ľudia práve tým, že majú veľa takej dominantnej energie, tak sa práve tí stávajú dominantní a tí si myslia, že sú to oni, áno, zvyčajne matky majú také právomoci, že to sú oni, ktoré môžu rozhodovať o všetkom. Ale aj tak vesmír to všetko vyrovná, pretože všetko sa prirodzene vyrovnáva. Takže keď sa niečo už veľmi vychýli z tej ako keby rovnováhy, tak príde niekto, kto, dajme tomu, chce spáchať samovraždu, alebo aj spácha samovraždu a potom vlastne musí nastať sebareflexia. Niektorým rodinám ani toto nepomôže, pretože tie rodiny potom sa tvária, že sa nič také nestalo a sú to práve tajomstvá a témy, o ktorých sa nehovorí a veľa sa utajuje,
veľa sa udupáva, veľa sa potláča a vlastne ani tak to nepomôže tým ľuďom. Takže vlastne ten obetný baránok sa musí sám z toho vymaniť tak, že rozpozná tie vzory a že je obetným baránkom. Takže sú to zvyčajne empatickí, hypersenzitívni ľudia. Častokrát ich vykresľujú za psychicky chorých, za duševne nejakých zvláštnych. Potom sú to ľudia, ktorí nejdú v mase systému, ale proste od malička majú nejakú víziu, nejaký zvláštny sen a je im protivné ísť v tej mase. Takže vlastne to dieťa začne vzdorovať, už keď je malé a začnú byť s ním tzv. Problémy. Takže tým, že začnú byť s ním problémy, tak rodičia začnú hovoriť, áno, však to si ty, stále musíš robiť problémy, stále je to s tebou také. A vlastne už si to nesie to dieťa so sebou, že aha, ja som ten divný, ja som ten vyčlenený. A vlastne môžeme byť medzi ľuďmi, ale môžeme sa cítiť totálne oddelení, totálne iní a totálne sami. Takže v podstate ten obetný baránok sa musí vyslobodiť sám z toho. Častokrát je to ale ťažké, pretože systém vás nepodporuje vlastne v tejto zmene a skoro každý druhý človek vám povie, že rodina je základ a predsa oni sú takí. To je síce pravda, ale tým, že to ospravedlňujeme, tak vlastne nie je tam nejaký rast. Takže vlastne normalizujeme choré, toxické správanie. Takže vlastne ten obetný baránok častokrát má aj potom úspech a žije, dajme tomu, mimo rodiny, ale tá rodina ho nikdy nepovažuje za nejakého úspešného a popravde nikdy nebude chápať, že prečo tento človek je možno tak rešpektovaný inými a prosto bude to vždy na jednej hladine. Takže pokiaľ tento vzor nerozpoznáte, tak vás to potom ovplyvňuje. Ovplyvňuje vás to vo vzťahoch potom tak, že vlastne budete sa chcieť zapáčiť niekomu inému, keď pôjde o nejakú spoluprácu alebo tak obetní baránkovia častokrát robia vlastne to, že sa chcú niekomu zapáčiť. Veci vysvetľujú, veci komentujú, ako to mysleli, veci často ospravedlňujú, potom ich chcú harmonizovať, potom zase tam majú tú kognitívnu empatiu a povedia si, dobre, on je taký, ona je taká a zase to ide v tom formáte. Častokrát sa stávajú odpadkovým košom pre iných, pretože sú empatickí, sú senzitívni, ale nakoniec ten obetný baránok je v rodine vždy považovaný za slabocha. Takže pokiaľ sa obetný baránok sám nevyslobodí tak, že si tú silu nedá sám v sebe to musí nájsť, tak vlastne tento vzor pokračuje ďalej a potom vlastne sa to prenáša ďalej. Takže asi takto. Takže aké je vlastne riešenie? Riešenie je spoznávať svoje hranice, dať odstup tam, kde to má byť. Nemusíte byť ku každému úprimný, nemusíte každému vysvetľovať celý svoj život, nemusíte každého zachraňovať, nemusíte nosiť bremená. Prosto môžete žiť život taký, aký chcete. Tá rodina naozaj niekedy tvorí nejakú klietku, ktorá sa tak glorifikuje a tak sa oslavuje, až je to niekedy humorné. Popravde, keď vidím niekedy tie komentáre, niekto tam dá príbeh na sociálnych sieťach, ako bol tyraný a teraz tie komentáre, oni to tak nemysleli, oni ťa mali rádi. A 100 komentárov takýchto, jeden komentár možno podporný, počúvajte, tak toto nie je v poriadku. Proste ľudia sa naučili normalizovať nenormálne správanie a preto aj robím video na tému obetný baránok a zlaté dieťa, aby si ľudia uvedomili, v ktorej sú kategórii a aby s tým začali pracovať. Takže zdravé hranice, práca s vnútorným dieťaťom a keď
človek vie byť sám, tak vlastne, keď vie byť sám so sebou a vie byť spokojný a nájde to sám v sebe, tak vtedy vlastne je víťazom. Takže pohyb, dlhé prechádzky, každá bolesť sa zacelí, treba sa hýbať, nebyť doma s telefónom. Ľudia, ktorí pracujú doma, tak častokrát nevyjdú z domu a potom majú proste ešte väčšie psychické bloky. Musíte to vetrať, hýbať sa, dýchať, chodiť niekde do prírody a určite v každom meste sú nejaké pekné miesta a jednoducho chodiť na dlhšie prechádzky, pohyb, uvedomovať si, ja mám svoju silu, prosto nakoniec aj tak každý zomiera sám, nezomierame vlastne spolu v nejakom tele aj inom s niekým. Prosto aj tak sa musíme vyrovnať sami so sebou. Takže čím skôr to budeme mať vysporiadané sami so sebou, tým to bude lepšie a potom sa stávame silnejšími a už budeme veľmi dobre rozpoznávať tieto manipulácie. Takže ja vás pozdravujem. No a keby ste chceli ešte astrologický rozbor, pretože to je veľmi dôležité, spoznaj seba, zmeníš svet, tak mi píšte, určite je to veľmi dobrá vec a môžu to byť veľmi cenné informácie pre vás. Takže teraz sa veľa ľuďom dejú prelomové veci. No a ešte vlastne máme na predaj tie klavírne zbierky, o ktorých som hovorila. Je to aj pre deti, aj pre dospelých. Takže môže to byť dobré ako dárček možno aj pre niekoho. Sú to také milé pesničky, ktoré si viete zahrať doma a viete si ich zaspievať s deťmi. Takisto vhodné pre škôlky, školy, pedagógov a tak ďalej. No a mám tam ešte členskú zónu, ktorá vlastne má videá o očiach. Aktuálne tam je jedna cenná audiokniha, ktorá je veľmi cenným materiálom. Dávam tam ešte teraz kabalu a snívanie, ktorá je tiež cenným materiálom a teraz tam pribudne nové video o čistení čakier. Ja vás pozdravujem a prajem vám krásne dni a porozmýšľajte, v ktorej kategórii ste vy. Či už nie je čas niečo zmeniť vo vašom živote, pretože hodiny vám týkajú, priatelia moji milí. Takže bye, srdcia srdcové posielam.